mladom veku si splnili jeden z hokejových snov. Šiesti hokejisti z Bardejova spoločnosti trénera a rodičov vycestovali smer Kanada, Toronto. Pre trénera Mojdisa to bola v priebehu mesiaca druhá návšteva zámoria. Dostali sme sa tam vďaka kamarátovi, ktorý so mnou hrával hokej. Teraz robil aj trénera v Humenom, Milan Mach. Majú svoj klub v Chicagu a chodia hrávať do Toronta turnaje. A volajú chalanov, ako som už povedal, zo Slovenska, ktorí doplňujú svoj tím. Bolo tam veľmi super, hlavne aj milí ľudia tam boli. Som si kúpil dres, šutovku, nemám ju tu teraz. Som letel prvýkrát a som sa bál trošku, ale to skončilo nakoniec dobre všetko. V Kanade strávili dokopy s cestou takmer týždeň. Prvé dni spoznávali krajinu, navštívili hokejovú sien slávy a zavítali aj medzi hviezdy NHL. Nie len chlapci si plnili detské sny. Išli sme do Toronta na prehliadku sien slávy. Chalani videli, pozreli sme si mesto. Druhý deň teraz s tými mladšími chalami sme boli dokonca, podarilo sa nám ísť aj na NHL zápas, takže pre nich to bol obrovský zážitok, aj pre mňa, keďže som bol prvýkrát. Čo sa tebe páčilo? Ktorý korčuliar, hokejista tam? Matthew Samsonov, brankár. Sa nám veľmi páčilo v sieni slavy. Boli tam histórii všetkých takých veľmi významných a dobrých hokejistov. Páčilo sa mi aj na tej budove, kde sme boli. Neviem teraz, ako sa volala, ale myslím, že je druhá najvyššia budova na celom svete. Také to boli prvé dva dni a piatok, sobota, nedeľa sme mali turnaj. Každý deň mali chalani po 3 zápasy. Čo sa týka superov, boli niektorí boli lepší, niektorí slabší, ale dalo sa s nimi hrať. Našťastie sme mali aspoň viac výher než prehier. Tí mladší chlapci, tam to bolo také skôr zahraci, nešlo tam nejaké výsledky, ale z 9 zápasov 5 sme vyhrali a 4 prehrali. Hokejisti z Bardejova výborne sekundovali domácim Kanaďanom. Korčuliarsky mali podľa trénera dokonca navrch. To, čo sme aspoň videli, boli to turnaje dve ačkové. A dá sa povedať, že naši chalani tam absolútne nezaostávali. Ak by ste mali ísť ešte raz do Kanady, išli by ste? Hej. Ja by som bol najradšej, keby som mohol zobrať všetkých chalanov v tomto klube, lebo taká príležitosť, to ako fakt, to treba využiť. Stále niečo je nejaký, každý mesiac je nejaký turnaj, len teraz je to tam všetko popsadzované, bo idú chlapci z iných miest, zo Slovenska. Ale bolo mi niečo naznačené, že možno v apríli...